Naše chápanie vzniku slnečných sústav bolo doteraz jednoduché. Blízko hviezdy vznikajú malé kamenné planéty ako Zem či Merkúr. Po väčšej vzdialenosti, kde je chladnejšie, sa plyn už udrží dlhšie a vzniknú planetárni plynoví obry, ako Jupiter či Saturn. Európska vesmírna agentúra však vďaka satelitu Cheops analyzovala dáta zo systému LHS 1903 a objavila niečo šokujúce – planetárnu sústavu otočenú na ruby. Okolo červeného trpazlíka obiehajú planéty v tomto poradí: kamenná, plynná, ďalšia plynná planéta a prekvapivo štvrtá planéta, ktorá je malý skalnatý svet. Podľa doterajších modelov tam v čase vzniku tejto sústavy už nemal byť žiadny materiál na tvorbu kamenných telies. Vedci sa domnievajú, že ide o prvý priamy dôkaz tzv. Sekvenčného vzniku planét. Táto vonkajšia planéta sa zrejme sformovala oveľa neskôr, než jej obrí plynní susedia, a to v prostredí, ktoré už bolo takmer úplne vyčistené od prachu a plynu. Ak ťa bavia videá o astronómii a objavovaní vesmíru, daj mi prosím odber na môj YouTube kanál a sleduj facebookovú stránku Obdivuhodný vesmír.